Takže pekný deň vám prajem. Témou dnešnej hodiny je tlaková sila a tlak. Naľavo si môžete všimnúť osnovu dnešnej hodiny a tomu, čo by som vám chcel vysvetliť. Väčšina tém, keď sa na nich pozriete, sú zrodené presne naopak. Vysvetlia, čo je tlak, čo je tlaková sila, kde sa s tým stretávame a možno sa dostanú k tomu, prečo to vôbec potrebujeme vedieť. A nakoniec príklad na riešenie, toto máme spoločné. Ja by som začal práve tým, že prečo to potrebujeme vedieť. Totižto ide zima a mnohí z vás sa budú chcieť korčuľovať aj na jazerách. Možno ste počuli o tom, že niekedy sa prepadne pod korčuliarom ľad a daný človek začne byť v ľadovej vode. A vy ste tam, dajme tomu, že nedaj Bože, je to váš kamarát a že také niečo sa stane. Ako by ste mali postupovať, aby ste ho zachránili, aby ste mu pomohli a zároveň, aby ste neublížili sami sebe. Najlepšie, čo sa odporúča, je ľahnúť si na ľad a pomaličky sa približovať k diere a takto vyslobodiť toho vašeho kamaráta, toho vašeho známeho. Prečo si máte ľahnúť na ľad? Prečo nemôžete jednoducho rýchlo prikorčuľovať, veď to by bolo oveľa rýchlejšie a rýchlejšie mu viete pomôcť. No, ak on stal na korčuliach a prepadol sa s ním ľad a vy prídete na korčuliach, je tam dosť veľká pravdepodobnosť, že ten ľad nevydrží a prepadne sa aj pod vami. Tým, že si ľahnete na brucho, znížite tlak, ktorý je na ľad. Znížime tlakovú silu a tlak, nie je to jedno a to isté, vysvetlíme si rozdiel medzi nimi. A dramaticky zvýšite pravdepodobnosť, že sa ľad pod vami nezlomí. A kde sa s tým stretávate inde, zlé slovo, v iných prípadoch ako v takýchto nešťastných, je to napríklad buldozer. Ak buldozer zrovnáva pôdu, ktorá je bažinatá, mokrá, tak všimnete si, že on nemá takéto tenké kolesa, buldozer, ale že takto nakreslíme z boku. Nemá kolesa. Čo má? On má pásy. Prečo má pásy? No je to práve kvôli tomu, aby nevyvíjal veľký tlak na pôdu, aby rozložil svoju hmotnosť na čo najväčšiu plochu. A už som tu napovedal nejaké zaujímavé slova, nejaké fyzikálne veličiny, ako je hmotnosť a plocha. Poprosím, stište si mikrofóny. A je tu otázka, že poznámky, zase áno, ja vám ich pošlem a prepíšete si ich, dajme do nejakej 6. večera, to by ste mali stihnúť. Tento buldozer je prípad, kedy chceme tlak znížiť, ale existujú aj opačné prípady, kedy chceme tlak zvýšiť. Prečo brusíte nože? Zamýšľali ste sa niekedy nad tým? A nože brusíme práve kvôli tomu, to je veľmi škaredý nožik. Nože brusíme práve kvôli tomu, aby sme znížili plochu, na ktorou pôsobíme, na paradajku, na zemiak, na mäso, to je jedno. Ja chcem vám ukázať, že toto tu je ostrý nôž a toto tu je tupý nôž. Vidíte, aký je medzi nimi rozdiel? Je to práve veľkosť tejto tu plochy, ktorou pôsobíme na tú našu krajanú zeleninu alebo čokoľvek. Brusením sa snažíme čo najviac znížiť obsah plochy a pri buldozéri sa snažíme čo najviac zvýšiť obsah plochy. Podľa toho, ako to potrebujeme. Tlaková sila je každá kolmá sila, ktorou pôsobí teleso na nejakú podložku. Pozor, kolmá sila. Máme závažie, dajme tomu nejaké 500 gramové závažie.
to pôsobí kolmo dole nejakou gravitačnou silou. Ak má 500 gramov, tak to vieme určiť veľmi ľahko. Hmotnosť je 500 gramov, to je 0,5 kg. A ako určíme gravitačnú silu pol kilogramového telesa? Tak je to m krát g a to je 0,5 krát 10 zhruba, čiže 5 newtonov. Čiže to naše závažie pôsobí 5 newtonami na nejakú podložku. Dajme tomu na misky váh. Potrebovali by sme ešte vedieť obsah plochy toho závažia. Ja to skúsim nakresliť takto. Wow. Tento tu obsah plochy by sme potrebovali, pretože predpokladám, že taký istý je aj tu kde si na spode toho závažia. Môžeme to určiť tiež a napríklad pre obsah plochy platí takýto nejaký vzorec kruhovej, alebo ak je štvorcová, tak je to a na druhu. Proste rôzne vzorce na výpočet plochy, to je jedno. A tlaková sila je práve táto tu sila, ktorá pôsobí na podložku. Je to sila, ktorá pôsobí na túto tú plochu. Ja môžem mať toto naše závažie, ale podložka môže byť väčšia. A teraz dajme tomu, nech je toto a krát a toto tu nech je nejaké r. Ktorá plocha teraz platí? Tak, závažie pôsobí na podložku 500 gramov na túto tú plochu a celé závažie s podložkou, ak by bolo ešte na nejakom stole, tak pôsobí hmotnosť závažia plus hmotnosť podložky, ale veľkosť tejto tu podložky. Neviem, či som nepoužil príliš často slovo podložka, ale poďme si to nejako bližšie vysvetliť. Mám stôl. A ak na ten stôl položím kilo múky, bude to vyzerať asi nejako takto. Tu bude mať kilo múky. Ja môžem určiť, aký veľký tlak vzniká na podlahu v miestnosti. To je súčet týchto tu plôch. Hmotnosť stola plus to kilo tej múky. Alebo môžem určiť, aký veľký tlak pôsobí na stôl v dôsledku tej múky. A tam by som určoval už len plochu samotného sáčka múky. Takže tlaková sila, ukážeme si tu našu múku, 1 kg, je táto tu sila. Väčšinou je to gravitačná sila, tá naša tlaková sila, ktorou pôsobí teleso na nejakú podložku. Väčšinou je to plocha samotného telesa. A tlak je samotný jav, ktorý opisuje to pôsobenie silové tej múky na stôl. Čiže tlak, označujeme ho malým p, z anglického pressure, a vypočítame ho ako veľkosť sily pôsobiacej na nejakú plochu. Môže táto sila byť naozaj nami tlačená, alebo môže byť aj gravitačná.
väčšinou my sa na hodinách budeme stretávať s tou gravitačnou. A tlaková sila je práve odvodenie z tohto tu. Je to F sa rovná P krát S. Lebo je to sila, ktorá vyvoláva tlak na túto tú plochu. Čiže toto tu je tlak. A toto tu je tlaková sila. Prečo to potrebujeme vedieť? Aby sme vedeli, ako máme postupovať, kde sa s tým stretávame. A napríklad pri brúsení nožov, napríklad pri pásoch, tlak môžeme chcieť zväčšiť, zmenšiť. A čo je tlaková sila? Je to každá kolmo pôsobiaca sila, ktorá pôsobí na podložku. Čo je tlak? Tlak opisuje to samotné pôsobenie tej sily na podložku. A môžu to byť napríklad deformačné účinky. Napríklad keď stlačíte plastelínu, tak pôsobíte nejakou silou o veľkosti vášho palca na plastelínu. Čiže plocha vášho palca bude dole, bude v menovateli a v čítateli bude sila, ktorú pôsobíte na tú samotnú plastelínu. To je tlak, ktorý vytvárate na tú danú plastelínu. Tlak má jednotku Pascal. Pascal, hej, číta sa to Pascal. A je to strašne maličká jednotka, pretože ak sa pozriete na jednotky týchto tu veličín, tak je to Newton na meter štvorcový. A to je problém, pretože Newton, ak si to zoberiete, ak predelíme 1 Newton 10, to je 0,1 kg na meter štvorcový. Je to strašne maličká jednotka. Skúste si predstaviť naozaj zobrať 100 gramov múky a rozsypať ho na 1 meter štvorcový. Toto je 1 Newton. Je to strašne maličká jednotka, preto používame aj iné jednotky, ako je napríklad kilopascal. Ja častokrát spomínam hektopascal, viete, pri počasí a tak ďalej. Megapascal už v priemysle, kde máte rôzne lisy, ktoré tlačia. Napríklad umelé diamanty sa vyrábajú tlakom umelým. Skúste si inak pozrieť, ako sa vyrábajú umelé diamanty. Celkom zaujímavý proces. A ešte pre vysvetlenie, 1 kilopascal je 1000 pascalov. 1 hektopascal je 100 pascalov. A 1 megapascal je 1 000 000 pascalov. Dobre, máme nejaké 4 minúty do konca. A máte ešte nejaké otázky k tomuto tu? Tá črievička tu na. Konštruktéri jedného mostu tuším v Číne, máte to aj napísané v učebnici, inak prvýkrát, keď som to videl, veľmi ma to oslovilo a veľmi sa mi to páči. Totižto konštruktéri mostu navrhli most tak, že nie je potreba žiadneho obmedzenia pre množstvo ľudí, ktorí na ňom je. Avšak platí tam takáto zákazová značka. Máte tam topánku s ihličkovým podpätkom, ktorá je škrtnutá. Prečo je táto zákazová značka tam? Veľmi, veľmi pekné. A totižto vy tým
dievčatá, ak máte obuté podpätky ihličkové, tak dramaticky zvyšujete tlak, ktorým pôsobíte na zem. Bežná plocha topánky vyzerá nejako takto a plocha ihličkového podpätku, topánky s ihličkovým podpätkom vyzerá tak. Všimnite si, koľko máte plochy tuna a všimnite si, koľko máte plochy tuna. A tá istá hmotnosť, lebo vy vážite rovnako, je aj tu v tomto prípade, aj tuna v tomto prípade. Čiže môžeme jednoznačne povedať, že tento tlak je oveľa, oveľa nižší ako tento tu tlak. Tá zákazová značka sa inak veľmi sa mi páči, mala by byť, tuším, v každej škole. Aspoň pri príchode do nejakých laboratórií porozmýšľam nad tým. Dobre, poďme ešte na ten príklad a končíme. V učebnici máte na strane 105 máte úlohu číslo 1. Tak nech vám ju prečítam. Lyžiar má spolu s oblečením a lyžami hmotnosť 80 kg. Jeho lyža je široké 10 cm a dotýka sa snehu po dĺžke 160 cm. Po A, aký je tlak snehu pod lyžami? Ja som vám už spravil zápis a poďme to teraz spočítať. Máme nejaký vzorec, ktorý nám toto všetko dá dokopy? No, na tlak máme takýto nejaký vzorec, kde P sa rovná F lomeno S. To je F. A ja by som teraz potreboval F-ko aj S-ko a tu na ho nikde nemám. Našťastie viem určiť takú vec, že mám gravitačnú silu, ktorá sa rovná m krát g. A to sa bude rovnať v našom prípade 80 kg krát 10 N na kilogram. To sa rovná 800 N. Fajn, už mám silu, takže môžeme tu napísať 800 N. Newtonov, tu budú kilogramy, tu budú newtony na kilogramy. A tu potrebujem nejakú plochu. No ako vyrátame plochu obdĺžníka, čiže S obdĺžníka sa rovná A krát B. To sa rovná 10 cm krát 160 cm a je to 1600 cm štvorcových. To je síce pekné, ale ja by som potreboval metre štvorcové. Aký je prevod medzi centimetrami štvorcovými a metrami štvorcovými? Tak 1 cm je 0,01. 1 cm je 0,01 metra a 1 cm štvorcový bude dvojnásobný počet desatinných miest posunutých. Takže 0,0001 metra štvorcového. Takže 800 N a plocha je tam 0,00... Pardon. už som sa uponáhľal, už by som urobil na písomke chybu. My teraz potrebujeme týchto 1600 cm premeniť na metre štvorcové. Pardon, už sa ponáhľam. Takže 4 miesta. 1, 2, 3, 4. 0,16. Opravte ma, ak som spravil chybu. Kontrolujem ešte raz. Dobre, malo by to byť v poriadku. Takže, vyťahnite kalkulačky. Ja mám tu na svoju na mobile. Máme 800 N deleno 0,16 je 5000.
Hop, alebo napíšeme to rovno tu, no. Je 5000 čoho? Paskalov. Alebo 5 kilopaskalov, čo je celkom rozumná hodnota. Čiže lyžiar pôsobí s celými svojimi lyžami na sneh tlakom, alebo vytvára tlak 5 kilopaskalov. Dobre teda, odo mňa je to na dnes všetko a zastavujem nahrávanie.